V našom meste vyrastú za 50 tisíc eur nové detské ihriská. Financie na to vyčlenila vláda na svojom prvom výjazdovom zasadnutí v Trenčíne. Útorkovým výjazdovým zasadnutím obnovil premiér Robert Fico tradíciu z predošlého vládnutia. No nie len to. Ako v minulosti, tentokrát nechala vláda extra peniaze pre región, kde sa zišla. Celému trenčianskému kraju bolo tentokrát na rôzne projekty vyčlenených 2,1 milióna eur. Z toho balíka sa Bánovskému okresu Ušlo viac ako 255 tisíc eur. Presne čo potrebovali a mali sme na to zdroje, sme im vyšli v ústretí. O to, ja neviem, opraviť ciest, po všetko to, čo daný región potrebuje. Ďalšia finančná pomoc pre našu samozprávu by mala prísť zo 60-miliónového balíka, ktorý sa ešte v tomto roku bude deliť medzi všetky samozprávy a vyššie územné celky Slovenska. Vyhlasujem verejne, že sme pripravení v roku 24 rokov a so samozprávou ako ďalej pomôcť samozpráve. S finančnej pomoci samozprávam sa teší i primátor nášho mesta Robert Gašparík. Ten sa s premiérom stretol v budove Trenčianskeho samosprávneho kraja. Z výjazdového zasadnutia si to do nášho mesta nasmerovala štátna tajomnička ministerstva vnútra Lucia Kurilovská. Návštevu Bánoviec využila najskôr na stretnutie s primátorom Robertom Gašparíkom a okresným riaditeľom policajného zboru Jurajom Kadlecom. Štátnu tajomničku najviac zaujímalo personálne nastavenie nášho okresného Policajného zboru. Dozvedela som sa to, čo vnímam, vnímam už dlhodobo a čo s pánom ministrom chceme riešiť, čiže musia sa rozhodne upravovať podmienky pre policajtov, ktorí sú priamo vo výkone, ktorí sú tí policajti prvého kontaktu a tiež sa musíme pozrieť aj na všetky nastavenia rôznych benefitov pre policajtov. Pani Kurilovská venovala čas i starostom obcí nášho okresu, informovala ich o chystanom zasadnutí Rady vlády pre prevenciu kriminality. Ktorá rozhoduje aj o kamerovom systéme, o všetkom tom, čo v podstate zvyšuje bezpečnosť a ten, ten príjemný pocit bezpečia v rámci jednotlivých obcí, práve aj pri mekých cieľoch, pri škôlkach, ihriskách, školách. Výjazdové zasadnutie vlády sa do nášho trenčianského kraja vráti na jar, kedy sa ministri zídu v prievickom okrese.